piatok 16. augusta odohralo FK Pohronie ďalší domáci zápas. V štvrtom kole Monako Bet ligy privítalo Pohronie pod Šibákom celok Slovan Bratislava B. Pohronie prvé dva domáce zápasy vyhralo v minulom kole, však Žiarčania prehrali na pôde Šamorína 0-2. Bečko Slovana najprv zdolalo Považskú Bystricu, potom Slovanisti prehrali s Liptovským Mikulášom aj so Žilinou B. Na zápas sa prišlo pozrieť 403 divákov, rozhodovali Vaňo, Lenický a Haring. Hneď v úvode mali šancu domáci. Potom boli aktívnejší hostia. V 16. minúte dobre vystrelil Kudžaby, ale brankár hostia Adam Hrdina zakročil. O minútu neskôr sa však do vedenia dostali hostia. Po peknej individuálnej akcii sa presadil Martin Mišovič. V 35. minúte Pohronie vyrovnalo. Po peknej akcii skoroval Osman Kudžaby. V 40. minúte sa Slovan dostal opäť do vedenia. Po protiútoku skóroval Maxim Mateáš. Slovan viedol 2-1. Ďalšiu veľkú šancu mal Slovan už o minútu neskôr. Pohronie však dokázalo opäť vyrovnať. V 45. minúte strelil gól Filip Šilhart. Po prvom polčase bolo skóre vyrovnané 2-2. V 78. minúte fauloval slovanista Maroš Adama Horváta. Pohronie zahrávalo štandardku. Po centri Jakuba Jokela sa presadil Samuel Mašlej a Pohronie poprvýkrát v zápase viedlo. Pohronie zvládlo aj tretí domáci zápas v sezóne a napriek tomu, že dvakrát prehrávalo, zdolalo Slovan Bratislava B 3-2. O víťazstve domácich rozhodol 19-ročný Samuel Mašlej. Som za ňa určite rád, lebo to bol môj prvý v lige a dúfam, že ich bude ešte veľa. Bol tam faul na Horvýho, ktorý bol ocenený žltou kartou, mohol byť aj červenou. Ešte sa podľa mňa hostia z toho ani nespamätali. Už tam išiel center a nepokryli si ma tam a bol to gol. Podľa mňa z lavičky to bol dosť vyrovnaný zápas. Vlastne aj oni premenili svoje šance, čo si vypracovali, aj my. Bol to do druhého polčasu by som povedal, že to bol vyrovnaný zápas a na začiatku druhého polčasu by som povedal, že sme ich tam zavreli, chytili a potom, keď sme presriedali, si myslím, že už po tom gole, už sme to chceli len ustrážiť, uchrániť víťazstvo a vlastne 3 body sú doma. Mali sme dnes veľmi veľa dobrých pasáží, ale to, čo som spomínal, že aj po predošlých zápasoch, snažíme sa zvýšiť našu koncentráciu aj tú sinusoidu zápasu, aby sme vedeli dlhodobejšie zápase mať hru pod kontrolou. Dnes prvý gól, ktorý sme inkasovali, aj druhý, tam bolo to po individuálnych chybách v defenzíve, ktoré by sa nám nemali stávať. Ústokú nám je to, že sme to vlastne dvakrát dokázali
dorovnať a nakoniec aj otočiť. Ja si myslím, že zaslúžené 3 body, pretože po tom, čo bolo v kabine povedané druhý polčas z našej strany, sme presne tú kontrolu nad hrou mali o mnoho väčšiu. Superovi sme prakticky nedovolili nejakú vyloženú šancu. A hovorím, ten gól prišiel pravdepodobne zaslúžene a sme radi. V ďalšom kole cestuje Pohronie na pôdu Malženíc. V piatok 30. augusta privíta domáce Lok Púchova.